Pán trenér, na záver sezóny víťazstvo nad silným družstvom Česka v Pomerače 4. Ako cenné je toto víťazstvo? Veľmi si ho vážim, lebo je to v podstate ukážka tej tvrdej roboty, ktorú sme počas celej sezóny urobili a hlavne chlapci, myslím, že pochopili také základné ciele, ktoré by sme chceli u nich aj do budúcna rozvíjať, a to, že sa nám podarilo poraziť dneska Česko, je taká sladká odmena na záver. Pokiaľ ide o hodnotenie zápasu, tak ako ste ho videli? No poviem vám, že po prvej tretine, keď to bolo 2-4 alebo 4-2 v prospech nás, to bolo veľmi zaujímavé, lebo ako sme minulý zápas spomínali, sme sa nevedeli presadiť a dneska nám to tam v celku slušne padalo, takže aj to dosť ovplyvnilo zápas, že sme boli veľmi efektívni. Bolo potom aj vidno na hráčoch nejaké možno väčšie sebavedomie, že po tom, čo strelili tie góly, a dá sa povedať, že vyťažili z minima maximum? Ja si myslím, že museli sme tlmiť túto eufóriu po strelených góloch, lebo sa nám tam začali opäť objavovať také nejaké staré návyky, ktoré sme už vo včerajšom zápase sa snažili odstraňovať, takže nabadali sme hráčov, aby vytrvalo, trpezlivo hrali hru, ktorú máme nastavenú. Kým prvá tretina bola herne možno vyrovnaná, tak od tej druhej už predsa len prebrali iniciatívu Česi. Čomu to pripísať? No, súhlasím s vami, tá druhá tretina bola extrémne ťažká, čo sa týka defenzívy, ja si veľmi vážim, že sme ten veľký tlak supra udržali, aj keď sme inkasovali jeden gól a v podstate sme tú tretinu prehrali 1-0, bolo to veľmi pozitívne a stále to bolo v prospech nás. Český tým je veľmi silný, má širokú základňu, myslím si, že vie zložiť mužstvo, dve mužstva takej kvality, s ktorými máme veľké problémy. Takže myslím si, že aj to, čo predvedlo dneska české mužstvo, ten tlak, ktorý sme ale na záver udržali, tak to je v podstate tá česká hra, ktorá nám robí veľké problémy. Čo bolo kľúčové pri tom ustaní toho tlaku bez nejakej väčšej újmy? Súčasne aj možno taká podotázka na výkon brankára, akého bolo oporov Daniel Juris práve v týchto momentoch? Tak najprv sa vyjadrím k tej prvej časti. My sme si spravili dosť dobrú analýzu určitých herných činností v obranom pásme, ktoré české mužstvo u nás včera predvádzalo. V podstate chceli nadviazať na to isté, ale už sme tam mali určité kroky, ktoré im v tom bránili. A na Margo Jurisa, brankára, myslím si, že pokiaľ sme ho nominovali a pokiaľ nastúpil na zápas, tak vždy odvádzal veľmi slušný a veľmi, veľmi dobrý výkon, takže si aj dnes potvrdil jeho kvality a potvrdil oprávnenosť reprezentácie. Pred tou treťou tretinou, ako ste sa snažili otopiť ten tlak Čechov? Ako zneli vtedy tie pokyny? Zneli aktívna hra. My v podstate sme a chceme, aby chlapci hrali aktívne, lebo len tak sa môžu rozvíjať. Tak sme sa snažili, aby sme nastrojovali puky do útočného pásma Česka, ale sami ste videli, že ten tlak sa stále stupňoval, až Česko dokázalo dokonca vyrovnať. Vtedy nám už nebolo ľahko, pretože sme cítili, že ten tlak je veľmi veľký a museli sme pristúpiť na určitú zmenu herného štýlu, kde sme v podstate sa stiahli do takého systému bránenia stredného pásma. V podstate sme si šetrili sily na rýchle protiútoky. Ako hráči zvládli ten záver a tie kritické situácie? Jednak vylúčenie 4 minúty pred koncom a potom prakticky dvojminútové striedanie už pri českej powerplay. Práve tú presilovku českého mužstva sme si aj dneska ráno cvičili a všetky tie veci, ktoré české mužstvo ukázalo, v podstate nám potvrdilo to, že to boli správne rozhodnutia, ktoré sme urobili. Práve preto sme aj ubránili tú presilovú hru, ale musím povedať, na margo všetkého, bez prístupu hráčov, ktorí sme dneska videli, a obetavosti by to nebolo možné. Počas sezóny ste odohrali 17 zápasov, reprezentačnú sezónu ste začali s Českom, ale tam ste prehrali v Salzburgu 0-8. Reprezentačnú sezónu ste skončili s rovnakým súperom, ale teraz výhrou 6-4. Čiže vypovedá to niečo možno o akomsi progrese, ktorý vaša reprezentácia spravila? Ja by som chcel povedať, že celý ten čas, ktorý sme prešli, celú tú cestu, ktorú sme prešli, sme apelovali na to, že chceme vychovávať hráčov nielen herne, ale aj morálne. A v týchto záverečných zápasoch už proti Švajčiarsku, ktoré boli veľmi ťažké,
dokázali sme ich vyhrať alebo zmerali vyrovnané zápasy, tak tieto dva zápasy záverečné nám potvrdili to, že je to správna cesta. Nie vychovávať iba hráča ako fyzicky, ale treba vychovať aj mentálne. A myslím si, že v tomto sme urobili, hlavne v tejto veci sme urobili veľký pokrok. A to preto apelujem na to, že tento výkon, toto víťazstvo je hlavne víťazstvom charakteru. Dá sa povedať, že tieto dva zápasy boli takým vrcholom tohto družstva hráčov ročníka, najmä hráčov ročníka 2003. Ja som veľmi rád, že to môžem povedať, áno, tieto dva zápasy nám ukázali, že budúcnosť slovenského hokeja, mládežníckého hokeja je dobrá, máme obrovské talenty. Treba dbať na to, aby mali podmienky, ktoré zodpovedajú ich výkonnosti a treba veľmi tvrdo pracovať a ukázať im tú správnu cestu. Som určite optimista v tom, čo sa týka mládežníckého hokeja na Slovensku. Viem, že tréneri to neradi robia, ale predsa sa spýtam na nejaké individuality jednotlivcov, ktorí hráči tohto ročníka 2003 môžu alebo boli oporami a môžu prípadne aj pomýšľať na posun do vyššej kategórie. Tejto otázke sa vyhnem asi tým spôsobom, že navrhol som 34 hráčov do 17. Menovať jednotlivého hráča si nedokážem teraz, nedokážem to urobiť, pretože mám určité zásady hokejové a sám som sa poučil, že ešte v tomto mladom veku vyzdvihovať nejakého hráča, môže sa nám to, práve môže to byť presne opačný efekt, takže myslím si, že všetci dostali šancu, aj tí, čo ste dneska videli, a dostanú šancu 17, a to je tá pre nich tá odmena, ktorú musia zužitkovať a musia na tom pracovať. Takže všetkých si vážim a preto dostali všetci tú odmenu, že pôjdu do 17. Ja sa ale pri hráčoch ešte predsa len zdržím. Konkrétne pri hráčoch ročníka 2004. Prakticky celú sezónu s vami odohrali Juraj Slavkovský, Šimon Nemec, Rastislav Eliáš. V priebehu sezóny k ním pribudol Filip Mešár. Vo Švajčiarsku ste vyskúšali Alexa Šoteka, Richarda Pacelta. Ak som na niekoho ešte zabudol, tak sa ospravedlňujem. V každom prípade na reprezentáciu do 16 rokov je to zrejme neobvykle vysoký počet ostaršených hráčov. Čiže aký tlak vytvárali tí hráči ročníka 2004 na ten kmeňový ročník a súčasne ako najmä tí traja hráči, ktorí odohrali s vami prakticky celú sezónu, do toho týmu zapadli? No, musím povedať, že ročník 2004 sa javí aj v dlhodobom hľadisku ako veľmi, veľmi kvalitný ročník. Všetci hráči v 15 rokoch už hrajú extraligu dorastu, čo my sme v roku 2000 s ročníkom 2003 nemali také možnosti, takže predpokladám, že nám rastie kvalitný ročník 2004 a s ohľadom aj na to, že v našom týme hrajú 4 hráči v prvých dvoch lajnách, tak si veľmi vážim aj možnosť, že môžu u nás hrať, že nám zväz umožnilo staršenie. Na druhej strane je to veľká perspektíva preto, aby sme pracovali takýmto spôsobom na tých talentovaných hráčov. Takže áno, majú talent títo hráči a preto sú v 16. Možno to je aj otázka pre trenéra 15, ale teraz títo hráči idú hneď na turnaj do Ihlavy s 15. Ako myslíte, že to možno zvládu po tej fyzickej stránke a možno aj po tej psychickej, lebo niekedy je možno aj ťažšie hrať s tým svojím ročníkom, keď dlhodobo ten hráč hrá o kategórii vyššie. Súhlasím, to uvidíme až v zápasoch, ale nebude to mať ani tam jednoduché. Majú tam ťažké zápasy s českými výbermi plus Švédi, takže zase len treba potvrdzovať a treba utvrdzovať trénerov vo svojej kvalite a vo svojej tvrdej práci, ktorá prináša odmeny v podobe víťazstiev. Ešte posledná otázka na vás. Čo aj vám osobne do trénerskej kariéry dala táto sezóna? A zrejme asi ďaleko častejšia medzinárodná konfrontácia nie s reprezentáciou do 15 rokov a zrejme aj ťažšie zápasy. No, ja by som chcel poďakovať, že som vôbec dostal možnosť 2 roky byť reprezentačným trénerom a vychovať chlapcov postupne v 15-ke, 16-ke. Dalo mi to obrovskú energiu, obrovské myšlienky, ale aj obrovskú prax. Strašne veľa som sa naučil o coachingu a myslím si, že aj hráči videli ten postup v tom coachingu a hlavne som človek, ktorý odozdáva energiu a ktorý prejavuje svoje emócie a myslím si, že tak by to malo byť a v tohoto sa určite nevzdám.